Pekný deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej besede predstaviteľov strany Smer sociálna demokracia. Prítomní páni, predseda strany Robert Fico a podpredsedovia Juraj Blanár, Richard Takáč, Luboš Blaha, člen predsedníctva Igor Melicher, ktorých rovnako medzi nami vítam, budú adresovať výzvu vláde Slovenskej republiky. Nech sa páči, páni. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Ešte predtým, ako budem reagovať na aktuálnu politickú situáciu, mi dovolte, aby som v krátkosti zareagoval na rozhodnutie Krajského súdu v Trnave o vzatí pani Moniky Jankovskej opätovne do väzby. Prepáčte mi, poviem to tak po slovensky, to už nie je normálne. Na väzbu nie sú absolútne žiadne dôvody. A ženu v takom stave, v akom je, opätovne posielať do väzby môže len niekto, kto vôbec nevníma súvislosti a realitu. Je mi to veľmi ľúto, ale musím skonštatovať, že súdy dnes rozhodujú o vzati do väzby alebo o rôznych opravných prostriedkoch len tak, že si postavia jednoduchú otázku. Čo je pre nás, ktorí budeme rozhodovať, lepšie? Byť na titulných stranách médií za idiotov, že sme niekoho pustili z väzby? Alebo radšej bez akýchkoľvek dôvodov poslať toho človeka do väzby, veď budeme mať aspoň svätý pokoj? Zdá sa mi, že toto je dnes rozhodujúce kritérium, ktoré prevláda v úvahách súdu. A nie je to, či sú alebo nie sú dôvody, aby človek v takom ťažkom zdravotnom stave, ako je v súčasnosti pani Jankovská, po takom dlhom období bol opätovne posadený do výkonu väzby. Je to niečo, čo už nemá nič spoločné s moderným právnym štátom a môžete si o tom myslieť, čo chcete, ale opakujem ešte raz, boli to mediálne hľadiska, ktoré dnes rozhodovali, mediálne dôvody pre sudcov. Neboli to dôvody vecné, pretože normálne uvažujúci človek nemôže takto rozhodnúť. Dovolte mi aj druhú poznámku a tá sa týka vzatia bývalého riaditeľa SIS pána Pčolinského do väzby. Prosím vás, čo to je za nezmysel? O akých dôvodoch kolúznej väzby hovoríme? Teda väzby, ktorá je potrebná preto, aby pán Pčolinský neovplyvňoval svedkov, keď dvaja rozhodujúci svedkovia sedia vo väzbe. Hovorím o pánovi Kolárovi a hovorím potom o pánovi Beňovi. Čo je to za nezmysel, že bude pokračovať v trestnej činnosti, veď sa vzdal funkcie riaditeľa SIS? Ak si niekto myslí, že toto je prejav toho, že majú dnes policajti NAKA rozviazané ruky, tak sa veľmi mýli. Pán Pčolinský sedí vo väzbe z politických dôvodov, pretože už nemali iné riešenie. Po tom, čo z politických dôvodov nahádzali do väzby všetkých od Tibora Gašpara, Dušana Kovačíka, Kajetana Kičuru a ďalších, nemali iné riešenie. A sme v neuveriteľnom kolotoči, kdokoľvek ďalší príde, pôjde do väzby, aj keď tam nebudú dôvody. A nikoho z tej väzby nepustia, pokiaľ to bude nejaká známa osobnosť. Tu končí akékoľvek právo a preto si myslím, že tento gordický uzol treba jednoducho rozťať. A dá sa rozťať len tým spôsobom, že sa budeme baviť v Národnej rade Slovenskej republiky o nových pravidlách väzby. O kolúznej väzby, o dôvodoch väzby, pretože znovu to pripomínam ešte raz. Pčolinský išiel do väzby len preto, lebo z politických dôvodov hodili do väzby v minulosti aj iných ľudí. A nemohli ho pustiť na slobodu. A dnes si ani neviem predstaviť, že by v podobnom prípade nabral súd ktorýkoľvek na Slovensku odvahu človeka do väzby nezobrať. To je náš postoj k týmto veciam a ja len verím, že minimálne sa bude u týchto ľudí, ktorí sedia z politických dôvodov v väzbe a pán Pčolinský tam nie z politických dôvodov, nebudem radšej komentovať kauzu celú, čo je za tým. A preto jediné, čo sa spoliehame, je, že minimálne prezumpcia neviny bude rešpektovaná. V aktuálnej politickej situácii, vážené dámy a páni, chcem takú poučku politickú povedať na úvod po dlhých skúsenostiach, ktoré mám v politike, že vyhrať voľby na klamstvách je veľmi jednoduché. Najmä, ak tieto klamstvá sa šíria médiami od rána do večera. Dobre vieme, že vládna koalícia v roku 2020
vyhrala parlamentné voľby na klamstvá, ktoré sa tu šírili permanentne, najmä od roku 2018 po vražde novinára a jeho priateľky. Ale vládnuť a udržať si vládnu moc, to už je niečo iné. Môžem o tom niečo povedať, pretože strana Smer sociálna demokracia udržala 3 plné mandáty, 12 rokov. A boli aj ťažké situácie, ale ani raz sa nestalo, že by sme uvažovali o skrátení volebného obdobia alebo o nezvládnutí krízy, ktorá mohla z hocakých dôvodov vzniknúť. A dobrým príkladom toho je aj rok 2018. Nezabudneme na to, keď vidíme vystúpenia pána Sulíka, pána Kolára, keď vidíme vystúpenia pána Kisku, keď vidíme vystúpenia pani Remišovej, že za to, že dnes Igor Matovič je predseda vlády, zodpovedajú plnú zodpovednosť títo ľudia. Pretože sú to totálni politickí amatéri, ktorí zatvárali v roku 2020 pri tvorbe vlády oči pred tým, že Igor Matovič je blázon. Veď ho poznali. Veď snáď videli, ako sypal na hlavu svojmu kolegovi v parlamente inekčné striekačky. Veď ho videli, čo bol schopný tento človek, ale len preto, lebo rýchlo potrebovali zostaviť vládu, súhlasili s tým, aby na čele vlády stal človek, ktorý na to nemá vzdelanosť, lebo nemá žiadne vzdelanie, ešte ukradol titul, ktorý nemá na to ani psychicky, ktorý na to nemá ani skúsenosťami, celý život sa venoval len tomu, ako niekde ukradnúť dane a krátiť DPH. Čiže plnú zodpovednosť za Matoviča a môžu dnes plakať na tlačových konferenciách, koľko chcú, znášajú títo ľudia, ktorých som teraz pomenoval. Preto môžeme skonštatovať, že nie len Igor Matovič, ale všetci štyria predstavitelia vládnej koalície, ako sa krásne ukazujú v médiách, majú zodpovednosť za nasledujúci stav. Poprvé, dámy a páni, my si uvedomujeme, že je najhlbšia kríza, pokiaľ ide o pandémiu a my nemáme ministra zdravotníctva. A dnes prišla otázka na pána ministra, ktorý odišiel z funkcie, že kedy bude nový minister zdravotníctva, on povedal, že on nevie. A že pravdepodobne to tento týždeň nebude. Že najvýznamnejšie ministerstvo, ktoré má riadiť boj proti pandémii, nemá vlastného ministra a vôbec to nikoho v tejto krajine netrápi. Uvedomujeme si, že máme v podstate Slovenskú informačnú službu bez hlavy. Veď v poriadku, sú tam nejakí námestníci, ja chcem poďakovať aj našemu kolegovi, generálnemu manažérovi Marošovi Salonivi, že vyvinul aktivitu, aby aspoň ako tak bola zabezpečená funkčnosť Slovenskej informačnej služby, ale ak sa pozerá svet a vidí, že šéf z SIS bývalý už sedí vo väzbe, no tak naozaj nám nikto nepošle žiadne informácie. Musíme hovoriť o veľmi hlbokej kríze bezpečnostných zložiek v tejto krajine a ohrození národnoštátnych záujmov Slovenskej republiky. Zaujíma niekoho v tejto krajine, že v podstate nemáme premiéra? No nemáme ho. Veď dnes mu všetci v podstate vyslovili nedôveru. Igor Matovič neexistuje. Podľa mňa nemôže ani zasadnúť vláda, nemôže nič prijímať. Tá vláda sa môže stretnúť, ale dopadne ako minule v piatok, kedy rozhodovali o všetkom, len neprijali žiadne rozhodnutie, ktoré sa týka dopadov na štátny rozpočet. Chcem povedať, že je tu nejaký predseda parlamentu, ktorý je rád, že je. A ktorý pravdepodobne je rád, že nesedí vedľa Pčolinského. A máme tu pani prezidentku, ktorá je totálna politická amatérka a ktorá sa pravidelne musí radiť s americkou vyslankyňou. No toto je stav. A sme v núdzovom stave, sme v hlbokej politickej kríze, máme tu tisíce mŕtvych ľudí, nič tu nefunguje a my nemáme ministra zdravotníctva, nemáme riaditeľa SIS-ky, nemáme premiéra, máme dopleteného predsedu parlamentu, amatérskú prezidentku. Ako môže tento štát v tejto situácii fungovať? Dámy a páni, nás to neteší. A preto musíme urobiť jedno konštatovanie, že štát je nielen v ústavnej situácii núdzového stavu, lebo podľa ústavy bol vyhlásený núdzový stav. Ale aj my sme v politickom núdzovom stave. Krajina je v totálnom politickom krízovom rozpoložení a nikto túto krajinu v ťažkej situácii vôbec nevládne. Mňa dnes šokoval Sulík, ktorý prišiel na tlačovú konferenciu a potom, čo si vypýtal 400 mŕtvych minulý týždeň, lebo presne tých 400 mŕtvych bolo do dnešného dňa, on si kľudne vypýtal ďalších 1000 mŕtvych a povedal, že do budúceho týždňa, myslím, do stredy, to je 10 dní, máme čas a uvidíme, čo sa potom bude diať, hoci z vyhlásení Sulíka
A z vyhlásení pani Remišovej ani divá svinia nevie, čo chcú. Nevie to nikto. Lebo vedia, že môže to skončiť totálnym krachom a že ich čapicami ľudia vyženú z Národnej rady a z úradu vlády, preto sú veľmi, veľmi opatrní. Ale on povie, že, presne budem citovať, pár dní nehrá rolu. No hrá. Lebo každý deň je 100 mŕtvych. A on si kľudne povedal, že počkajme teraz ešte 10 dní, veď uvidíme, čo bude o 10 dní, ale to je ďalších 1000 mŕtvych. My preto, dámy a páni, prichádzame s touto iniciatívou a klademe tieto otázky. Kto z troch najvyšších ústavných činiteľov, kto z rozhodujúcich riadiacich zložiek tohto štátu sa zaujíma dnes napríklad o to, koľko je mŕtvych ľudí, koľko je hospitalizovaných, koľko potrebujeme plúcnych ventilácií, v akom stave je zásobovanie liekmi, ktoré potrebujem. Povedzte mi, kto to má teraz v hlave? Pozrite sa, aké majú kockaté hlavy z vládnej krízy. Všetci. Vy si myslíte, že niekoho z týchto ľudí to teraz trápi? Ich predovšetkým trápi, ako za každú cenu si udržať tú vládnu moc. A my sme im predsa povedali, buď vládnite, robte to, alebo choďte od toho preč. Chcem jednoducho sa spýtať, že kto z nich rieši otázku, ktorú postavili mesta a obce, že majú testy, ktoré sú nefunkčné. Sú starostovia, ktorí potvrdzujú, že v desiatkách prípadov, keď použili test, tak ten test neukázal žiadny výsledok a opätovne bolo treba pchať do ľudí, do nosov tých ľudí nejaké paličky. Lebo to je nefunkčné. Kúpili šmejdy za obrovské peniaze, lebo na tom chceli zarobiť. Pýtam sa, trápi dnes Remišovu, Sulíka, Matoviča, Kolára a pani prezidentku Čaputovú, čo budeme robiť s jednou z vakcín, pri ktorej sa čím ďalej tým viac preukazujú negatívne dôsledky? No môže, viete, samozrejme AstraZeneca firma rozprávať, čo chce. Každá líška si chváli svoj chvost. No tak už len teraz im budem veriť, keď nám Astra slávnostne oznámila, že táto vakcína je dobrá. Už len tedy by som bol ešte viac vyplašený ako predtým. Trápi to niekoho? Skúma niekto, či bola súvislosť medzi smrťou učiteľky, hoci počuli sme ďalší príklad, možno už aj dva dnes, ktoré sú spojené s touto vakcínou. Alebo len slepo budeme očkovať, lebo nemáme zabezpečené žiadne iné vakcíny a človek, ktorý príde do nejakého zariadenia, kde sa očkuje, tak bude musieť akceptovať tú vakcínu, ktorú mu v danom okamihu dajú. Ten človek to nemôže ani odmietnúť. Čo povieš, že ani nevie, čo mu dávajú, podľa mňa. Ani mu to ten lekár alebo ten zdravotný pracovník v podstate nepovie. Chcem sa spýtať, už doočkovali myši a morčatá v Šarišských Michalanoch so Sputnikom? To koľko bude trvať? To sme na čo nakúpili? Na čo sme to celé objednali? Trápi to Remišovu? Trápi to Matoviča? Trápi to Kolára? Trápi to dnes, ja už ani neviem, koho sa mám spýtať, Sulika, alebo či to trápi pani prezidentku? Chcem sa spýtať, trápi niekoho, čo bude po 21. marci? Veď si uvedomte, že dnes je 15. A 21. je v nedeľu. A bolo povedané, že pokiaľ sa nezlepšia čísla, tak ideme do tvrdého lockdownu. Ako ten lockdown bude vyzerať? A kto nám to povie? Matovič? Psychopaticky zložený muž, ktorý podľa mňa vyplakáva teraz niekde v Trnave, alebo kde? Alebo to bude pani Remišová, ktorá nevie ani na elementárne otázky odpovedať, ako sa bude správať jej politická strana? Alebo Sulík, ktorý manevruje? Alebo čo sa pôjde spýtať pani prezidentka americkej veľvyslankyne, že prosím vás, povedzte nám, čo máme robiť po 21. marci, keď príde nejaký lockdown, alebo mal by teda prísť nejaký lockdown. Spýtam sa, kto povie tým firmám a tým ľuďom, aká bude štátna pomoc. Nič, tu sú nejaké návrhy zákonov, ktoré sa objavia v lufte a potom sa stratia ako jarná hmla a nikto viacej o týchto veciach nehovorí. Ako pomôžeme firmám, ako pomôžeme službám, ako pomôžeme konkrétnym zamestnancom. Ďalej sa chcem spýtať, s kým sa budú teraz stretávať tí vedci, odborníci, ktorí chodia na nejaké poradné orgány? No akorát sa tak môžu stretnúť sami. Urobiť si príjemný večer, porozprávať sa a potom sa rozísť domov, lebo neviem, kto to bude formulovať tej verejnosti, čo sa vlastne deje. Dovolte mi preto, aby sme vyzvali. Je ešte stále dosť času. Je 15. marca 2021. V tomto okamihu je možno, ja neviem, 16 hodín a niekoľko minút. Mali by dnes večer vystúpiť prezidentka, predseda parlamentu a predseda vlády.
a mali by informovať slovenskú verejnosť, v akom stave je krajina, kto ju riadi, ako fungujú ústavné mechanizmy, ako sú zabezpečené národno-štátne záujmy a čo sa bude diať v najbližších dňoch. Nemôže sa diať to, že sa nebude diať nič. A čakáme na ďalších 1000 mŕtvych do budúceho týždňa. Toto je pre nás najpodstatnejšia otázka. Ak to neurobia, urobia podľa mňa obrovskú chybu, pretože tá miera nervozity verejnosti je totálna, tak my zajtra v Národnej rade Slovenskej republiky sme sa dohodli, že tento návrh predloží v mene poslaneckého klubu podpredseda Národnej rady, aby mal možnosť aj prípadne k tomu vystúpiť Juraj Blanár. A to uznesenie znie následovne. Národná rada žiada troch najvyšších ústavných činiteľov, prezidentku Slovenskej republiky, predsedu Národnej rady a predsedu vlády Slovenskej republiky, aby okamžite, veď majú okolo seba ansábe ľudí, ktorým to musia pripraviť, aby okamžite predstúpili pred občanov Slovenskej republiky a informovali ich o stave, v ktorom sa nachádza Slovenská republika. Osobitne o existencii funkčných ústavných mechanizmov, ktoré zabezpečia, že v čase ústavne vyhláseného núdzového stavu a hlbokej politickej krízy budú občania Slovenskej republiky dôsledne chránení pred dôsledkami pandémie COVID-19, že budú rešpektované ich základné práva a slobody, že sú chránené národoštátne záujmy Slovenskej republiky a že hospodárskym subjektom a zamestnancom budú okamžite predstavené kompenzačné mechanizmy a informácie o pripravovaných opatreniach vlády Slovenskej republiky po 21. marci 2021. Dámy a páni, som trojnásobný premiér, najdlhšie slúžiaci premiér v histórii Slovenska. Ja nepoznám odpovede na tieto otázky. Netuším, čo sa deje. Neviem, kto riadi tento štát. Neviem, či dnes vôbec niekto na ministerstve zdravotníctva prejavuje záujem o tieto elementárne otázky. Ja si myslím, že máme právo ako opozičná strana to otvárať. My tu teraz znovu neotvárame šampanské. My sme zhrození z toho, čo sa s touto krajinou deje. Preto mali by to urobiť dnes večer. Mali by to urobiť. Pani prezidentka má dosť času aj na poradu na americkom veľvyslanectve. Nech tam rýchlo ide, nech je povedia, čo má robiť. A tí dva sa pridajú, budú radi, že ona za nich niečo povie. Keď nie, tak zajtra podáme tento návrh v Národnej rade. Ak aj toto poslanci odmietnú a nebudú chcieť počuť, čo sa ide diať v najbližších hodinách a dňoch, môžeme hovoriť o totálnom rozvrate Slovenskej republiky. A ten totálny rozvrat je tu už teraz. Myslím si, že náš názor na východisko poznáte. Ja by som veci riešil úplne inak. Riešil by som veci v hlbokom sociálnom dialogu. Už by dávno sedeli všetci, zamestnanci, zamestnávateľia, mesta, obce, cirkvi, vysoké školy, všetci by sedeli. A čo by sa dohodlo, to by bolo do 24 hodín realizované vo vláde a do 48 hodín by to bolo realizované v Národnej rade. Treba dnes najmä hovoriť so starostami a primátormi. Treba dnes hovoriť s veľkými firmami, čo sa bude diať v najbližších dňoch. Ale koho, prosím vás, z týchto pánov a dám, čo predstavujú vládnu koalíciu, toto môže zaujímať, keď sú úplne zaťažení témou, ako prežiť. Ako udržať moc, ktorú na základe klamstiev v roku 2020 v parlamentných voľbách získali. Ja sa spolieham zajtra, hoci je to možno také naivné, už by som tiež mohol dostať rozum, lebo sa stále spolieham na rozum iných, najmä teda v tej vládnej koalícii, ale stále mi to nevychádza, že by už konečne mohli prijať niečo, čo posunie troch najvyšších ústavných činiteľov, aby nám konečne niečo povedali, pretože my chceme, aby táto krajina bola spravovaná. Nie je jedno, či to je pravicová vláda, ľavicová vláda, pokiaľ chránia práva ľudí, chránia ľudí, pokiaľ sa starajú o tento štát, z pravého pohľadu alebo ľavého pohľadu je mi to úplne jedno. Len nech prepoľa sa tomuto štátu venujú. Lebo dnes sa tomuto štátu nevenuje nikto. S touto iniciatívou zajtra prídeme. Ďakujem pekne, iba v stručnosti doplním pána predsedu. My ako ľavicová strana máme osobitný záujem na tom, aby sa v tejto chvíli pomáhalo ľuďom, živnostníkom, robotníkom, zamestnancom. Vláda ich nechala na pospas a namiesto toho, aby zvýšila štátnu pomoc, tak sa len háda a hašterí. A toto je jednoducho nepriateľné. Najmä keď vidíme, že iné štáty dramaticky pomáhajú, možno ste zachytili, že americká vláda, čo je jedna z najliberálnejších vlád na svete, ide teraz rozdať rekordnú sumu štátnej pomoci pre svojich obyvateľov,
To isté platí pre Veľkú Britániu, ktorá rozdáva ako jedna z najliberálnejších štátov v Európe. Ide rozdávať, myslím, že 15% HDP na štátnu pomoc. To sú neuveriteľné cifry. Britský časopis The Economist teraz prišiel so štatistikou, kde sa ukazuje, že Slovensko je z hľadiska štátnej pomoci pre ľudí poškodených a firmy poškodené covidom na úrovni Afriky. Na úrovni Afriky. Krajiny v Európe, ako je Nemecko, rozdáva nad 10% HDP. Krajiny, ako sú naši susedia, Poľsko, rozdáva vyše 7,5% HDP. Česká republika vyše 5% HDP. A my sme až v tej kategórii na úrovni 2,6% HDP, na úrovni, ako sú také klenoty ľudstva, ako je Zimbabwe a Mauritánia. Tam sa ocitla Slovenská republika. Oni sa vykašľali na ľudí. Absolútne sa vykašľali na ľudí. Pod nami sú už len krajiny, ako je Sudán. No, aby ste vedeli, ako je na tom Slovensko z hľadiska štátnej pomoci. A v tejto chvíli oni riešia vládnu krízu a riešia to, čo povedal Sulík, alebo to, čo povedal Matovič, a či sa k sebe správajú pekne, zdvorilo, alebo nie. Toto je naozaj smiešné. Veď tí ľudia padajú na ústa. To isté hovoríme o zdraví, hovoríme o liekoch. Ako to, že sa nerieši, že ľudia sa ako nemajú dostať k ivermektínu a k iným experimentálnym liekom. Ako to, že neriešime to, čo aj pán predseda povedal. Tak máme tu Sputnik, ten tu testujeme na morčatách a myšiach, ale medzi tým na AstraZeneca možno zomrela 38-ročná učiteľka, matka, a toto nikto nerieši. No toto keby sa stalo v prípade Sputniku, si to viete predstaviť? To stačilo by, keby to morča chytilo vyššiu teplotu, tak to už upalujú ruské vlajky a už to tu vraciame do Ruska a už tu tvárime sa, že Rusko je najväčší zločin na svete. Ale v prípade AstraZeneca sa tvárime, že stačí, keď korporácia, farmafirma povie, že všetko je v najlepšom poriadku, však zo pár úmrtí, čo je na tom. V Írsku, v Holandsku a ďalších krajinách Európskej únie už pozastavili vakcináciu AstraZeneca. No poďme sa o týchto veciach rozprávať. Nás nezaujíma Matovič, Sulík, Remišová a ich pletky. Nás zaujímajú ľudia. Takže myslím si, že, a povedal to myslím veľmi správne aj tu na Ríšo Takáč v nedeľu v televízii, nech konečne idú na Slovensko, nech sa porozprávajú s ľuďmi, nech vyjdú z tej svojej bubliny a zistia, že ľudia na Slovensku trpia kvôli ním. A pokiaľ vláda Igora Matoviča neodíde, tak budú trpeť aj ďalej. Dámy a páni, ešte mi dovolte krátko k v podstate postaveniu Národnej rady Slovenskej republiky v rámci tejto vládnej krízy. Strana Smer sociálna demokracia konštruktívne pristupovala ku všetkým zákonom, ktoré prinášala táto vláda, súvisiacím s riešením COVID-krízy. A to určite nám dáte za pravdu, že sme boli veľmi konštruktívni. Ba dokonca sme upozorňovali na mnoho vecí, ktoré vláda zanedbávala, a to je napríklad aj plán obnovy, ktorý doteraz je ešte stále niečo, čo nikto nevidel, len sa o tom rozpráva, pretože je tam množstvo peňazí na to, aby mohli byť práve riešenie tie kompenzačné opatrenia, ktoré sú tak dôležité na udržanie zamestnanosti a pre občanov Slovenskej republiky. Avšak táto koalícia vládna si urobila z parlamentu v podstate takú hlasovaciu mašinériu, pretože má v podstate ústavnú väčšinu a urobila z nás štatistov, čo my odmietame. Preto sme to odmietli aj v prípade novely zákona o bezpečnosti štátu, kedy v podstate parlament odsúhlasuje tento vyhlásený núdzový stav 20 dní potom, ako vyhlásený, napriek tomu, že sme žiadali, aby to parlament robil ešte predtým, ako bude vyhlásený, aby sme poučili všetky opatrenia, všetky vyhodnotenia, ktoré sú s tým spojené, pretože dodnes nevieme, ako dopadlo plošné testovanie minuloročné a tie ďalšie, ktoré pokračujú. Iba vieme, že sa tu nakúpili množstva tých nepresných testov. Naposledy tá objednávka je na úrovni 35 miliónov testov za 140 miliónov eur. Preto chceme, aby parlament v tejto vládnej kríze zobral na seba tú zodpovednosť a vyzývame aj poslancov Národnej rady za koalíciu, aby zobrali zodpovednosť do rúk a podporili aj toto uznesenie, ktoré zajtra chceme predložiť, pretože toto už nie je sranda. To, čo sa tu na Slovensku deje, už nie je sranda. To je vážna vec a Národná rada musí k tomu zaujať stanovisko a postaviť sa jasne ku vláde a vyzvať vládnych činiteľov a všetkých ústavných činiteľov, že musia garantovať ľuďom, že čo tu bude v najbližších dňoch v súvislosti s riešením COVID-krízy. Ďakujem pekne, páni. Nech sa páči, vaše otázky.
Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Pán predseda, hovorili ste, že pár dní hrá rolu. Odkedy sa vlastne začala aj táto vládna kríza, tak niekoľkokrát ste aj na to... Že pár dní nehrá rolu, to povedal Sulík. Ale ja hovorím, že vy hovoríte, že pár dní hrá rolu, tak som to uvedla. Odkedy ale začala táto vládna kríza, vy ste niekoľkokrát hovorili, že jediným riešením sú predčasné voľby. Preto je vlastne spustené aj referendum. Avšak aj predčasné voľby by boli istým prieťahom. Keby ste úplne odložili politické trička, čo je teraz pre krajinu z vášho pohľadu lepšie? Aby ešte dostala táto vláda šancu na rekonštrukciu, alebo ísť do neistého obdobia, kedy by boli tieto predčasné voľby? Pani redaktorka, mám veľkú výhodu pri vašej otázke, pretože ja môžem dať konkrétny príklad, nie teoreticky, ale prakticky. Všimol si niekto v roku 2018 výmenu vlády? Možno len preto, že moje meno bolo známe, ale výmena predsedu vlády a celej vlády prebehla neuveriteľne kontinuálne a bez problémov. Pretože ak dnes niekto hovorí o odchode Matoviča z funkcie predsedu vlády, ja to teraz nekomentujem, mňa to vôbec nezaujíma. Pretože tento bordel si spôsobili sami, nech si vyriešia sami. To je nové zostavenie vlády, nové menovanie ministrov, nové programové vyhlásenie, predstúpenie pred parlament do 30 dní, hlasovanie o dôvere. To je komplikovaný proces. Čiže najlepšie riešenie, a my sme to už povedali minule, že ak budeme vidieť snahu tejto vlády krízu dotiahnuť dokonca tak, že zrekonštruujú vládu rozumne, kontinuálne a bez toho, aby boli ohrození ľudia, my naďalej podávame pomocnú ruku. Budeme v parlamente hlasovať za potrebné zákony a budeme robiť, čo máme robiť. Ale to už nie je prvýkrát, už to niekoľkokrát odložili, už to bolo minulý týždeň, teraz to je ďalších 10 dní. Preto my si myslíme, pozerajúca na výbavu týchto ľudí, pani redaktorka, znovu, prosím, ja to poviem možno na takom inom príklade. Keď bol futbalový štadión v Bratislave, Slovan Bratislava, starý štadión, s hnusnými smradlavými záchodmi, s hnusnými rozbitými tribúnami, tak sa tak ľudia aj správali na tom štadióne. Ale keď zrazu im poskytnete nejaké normálne prostredie kultúrne, tí ľudia menia aj spôsob správania sa. To sa týka aj vzdelania. Keď máte vzdelaných ľudí a kultúrnych, tak sa správajú normálne. Ale oni sa správajú ako zmyslov zbavení. Oni sú odtrhnutí od reality. Oni sa správajú ako šialení. Oni nemajú vôbec zmysel pre realitu, lebo sú nepripravení amatéri bez vzdelania, ktorí ešte ukradli tie tituly. Toto je problém tejto vlády. Preto ja nechcem teraz im ponúkať, čo by mali robiť. Ja by som vedel, čo by som mal robiť v tejto situácii, ale predsa nebudem dávať nejaké recepty Igorovi Matovičovi. Najlepšie riešenie pre všetkých by bolo, ale do toho oni nepôjdu, to nie sme my malé deti, je rýchlo sa dohodnúť na predčasných parlamentných voľbách a zabezpečiť, že do schválenia zákona o predčasných parlamentných voľbách a do obdobia konania parlamentných volieb by vláda fungovala aj s podporou opozície. My by sme nemali žiadny dôvod uchádzať sa o rozpadnutie takéto vlády, o podávanie návrhu na vyslovenie nedôvery takéto vláde, pretože tie predčasné parlamentné voľby to vyriešili. Ale oni toho nie sú schopní. Garantujem vám, že budeme svedkami tohto chaosu dlhé, dlhé týždne. A my staviame na tie váhy, že čo je teraz dôležitejšie, riešiť ich bordel, ktorý spôsobili sami, alebo tie otázky, ktoré sme postavili a ktoré staviame aj trom najvyšším ústavným činiteľom. Čiže technicky, ústavne sú najlepšie predčasné voľby. Oni ich nevedia v žiadnom prípade zagarantovať, preto jediná cesta je samozrejme referendum a dotlačiť vládnu koalíciu do predčasných parlamentných volieb. Ale Slovensko je odsúdené v tomto okamihu na totálny rozklad ústavných inštitúcií a je odsúdené na permanentnú vládnu krízu. Pretože oni sa už tak dourážali navzájom všetci, že to nemôže fungovať. Ako by ste si sadli vedľa seba teraz tej vláde, si predstavte, že ste predsednička vlády a vedľa vás sedí ten človek, ktorý o vás povedal, že ste pomstitivý klamár. A vy ste o ňom povedali, že je idiot. A bohvie, čo si všetko ešte nakričali na tej vláde, keď tá vláda tam prebehla. Tam je strata autority a dôveryhodnosti tých ľudí. To isté bude v parlamente, keď sa tam vráti. A to isté bude v parlamente, pretože oni budú týmto spôsobom riadiť svojich poslancov. Takže predčasné voľby sú najlepšie riešenie, alebo to musia seknúť a povedať, skončili sme. Ja nechápem, ja neviem, či im niekto radí alebo neradí, ale... No, keby sme my teda nemali nejakú mieru zodpovednosti aj za to, že sme boli vo vláde, vieme, o čom je vládnutie, tak my tu ujúkame. My tu máme hody na smere, sa zabávame. Ježiš Mária, paráda. Ale ako môžeme povedať paráda, keď 100 ľudí dneska zomrelo?
Znovu si kladiem tú istú otázku. Koho z tých ľudí, ktorí dnes tú krízu prezentujú na hodinovej báze v televízii, zaujíma, že zomrelo 100 ľudí? Nikoho. Toto je náš celý problém. V akom stave je to referendum spomínané? My povedali, že sme na 300-ke, 300 tisíc podpisov. My sme aj potvrdili to, pani redaktorka, že potrebujeme viac ako 300 tisíc podpisov. Chcem poďakovať ľuďom. Chcem oceniť, pani redaktorka, že napriek tomu, že nestojíme pred žiadnym obchodným domom, ľudia sami nosia tie podpisy. A všetko je individuálna iniciatíva ľudí. Tí ľudia nám to prinášajú sami. Je to už 300 tisíc podpisov aj niečo. My potrebujeme 500 tisíc podpisov, lebo pani prezidentka nebude hrať s nami. Pani prezidentka bude hrať vždy proti nám. Ja si myslím, že dá návrh otázky na ústavný súd a myslím si, že bude lupou preverovať každý jeden podpis. Ale pani prezidentka sa tiež veľmi mýli. Sa veľmi mýli, ak si myslí, že keď jej vychádzajú pekné fotografie v ženských časopisoch, že o tom je politika. Politika je o niečom, ale že úplne inom. Páni, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Dámy a páni, pekný deň. Ďakujem.